ale nebrala v úvahu vlastne to, lebo keby boli ten počet žiakov na Lepkovských, hej, tak v podstate nám tých 7 kuchárov stačí. Ale keď tam počítame ďalších, tak myslím, že tam už nie. Takže Nálepkovo má niesť teda aj náklady aj ostatní. Toto nie je doriešené, to nie je doriešená otázka vôbec celkovo. Lebo to isté môže povedať Spišská Nová Ves. Keď si zoberte, máme plný autobus žiakov, do Spišskej Novej Vsi dochádza. To znamená, že riaditelia škôl v Spišskej Novej Vsi by mohli. Ale tam je to iné, tam prakticky chodia dobrovoľne, tam to nie je spadová oblasť ako Nálepkovo. Jak tu Zavádka je ostatné veci. A obecne žiadala, povedzme Zavádku, Hnilčík alebo Hemsov, Starovodu o nejaký finančný príspevok na to, aby sa spolu podielali, treba na družine, na jedálni, na to by mala riaditeľka školy. Žiaľ. Lebo ja, ako starostka obce, prakticky, ja nemusím tie finančné prostriedky. Ale ďalších starostové a ďalšie veci, ja toto nemôžem. Čiže obec Nálepkovo znáša sama a všetky tie náklady na družiny, na tieto hlavne tam je jedálne družina a materská nie, ale... No neviem z materskej školy, že či sú aj z iných obcí, to neviem, to tak ďaleko tieto, ale viem, že škola je tam dosť žiakov, prakticky môžeme povedať, že zo Zavadky je to okolo 50-60 žiakov. To není malý počet žiakov. To ja hovorím, to je môj odhad, môže to byť viac, môže to byť menej. Ďalších máme z Hnilca, ktorí tu prichádzajú, ďalších máme z Enslove, nie je to nejaký veľký počet, ale keď to zrátame dohromady, tak je to dosť. Kto ďalší sa chce vyjadriť? Neviem, či by nebolo lepšie riešiť so zaprítomnosti pani riaditeľky tento bod, lebo ja si myslím, riešime, ona by tu, keď sa také dačo rieši, mala by tu byť, lebo je to... Bohužiaľ je to to je v poriadku, tak nemôžeme riešiť bez nej takéto veci. Pán starosta, pretože kto nám odpovie, nikto, ty nám neodpovieš, no rozumieš, takže ona by si mala prísť obhájiť tento. Ona predložila dôvodovú správu, tieto veci predložila a ďalšie je na vás. No však samozrejme. To znamená, či sa schváli alebo neschváli. Je tam návrh, to znamená, že... Čo by sme dali návrh do bodu na najvyššie zastupiteľstvo na prejednanie? Keď môže byť aj takto. To má žiada na originálne kompetencie 27 000. Áno. Na originálne. A poskytujeme jej teraz 135 000, každý to vie, 135 000 prakticky originálne kompetencií. S tým, že prakticky každý rok do centa dostane tieto peniaze. Do centa, za rok 2010 tam viete dobre, že je 88 000, myslím, že tam je. Skrátka. Neoprávnená. Áno. Tam originálne kompetencie neboli vyplatené. Keď neboli originálne vyplatené a ona vyšla, tak niečo tam bolo porušené, ona v tom prípade akokoľvek tie peniaze sa musia vrátiť potom štátu. Ale ona musí vrátiť. Ale ona musí vrátiť štátu. S prenesením, pretože ona použila na... Ona vtedy nebola táto riaditeľka, bola iná. Tam sa riaditeľ kvôli týmto originálom stále. Lebo obec dá toľko, koľko považuje za vhodné dať. A keď súhlasili ako do rozpočtu s tou sumou, oni nemohli navýšiť potom 80 000 zrazu z ničoho, nič originálnej kompetencie. Že keď obec to bude. To je vždy schvaľované v rozpočte, koľko dostane. Takže hovorím, že v tomto smere je tu návrh presunúť tento bod na ďalšie zastupiteľstvo? Tak si myslím, aj vydali Janu aj Júlu. Ja si myslím, že ja si myslím, že áno. Máme na svoju. Dobre, tak návrh tu, ale zobrali by sme to uznesenie, nie? Normálne uznesením číslo 358. No, 358. Ani to, aj toto už bude bolo potom. Uznesenie číslo 358 2014 obecný zastupiteľ
zastupiteľstvo navrhuje Zmenu základnej školy, zmenu rozpočtu základnej školy prejde na ďalšie zastupiteľstvo. Prítomnosti pani riaditeľky. Áno, za prítomnosti. Pani riaditeľky. Tu je, no, počúvajte, Uznesenie číslo 358. Obecné zastupiteľstvo v Nálepke schvaľuje zmenu rozpočtu základnej školy z materskou školou v Nálepkove na rok 2014 prejednať na najvyššom zastupiteľstve prítomnosti riaditeľky školy. Dobre, ak ešte raz to prečítaj. Obecné zastupiteľstvo v Nálepkove môžeme schvaľovať zmenu. Nemôže schvaľovať nič. nie. No, Obecné zastupiteľstvo v Nálepkove navrhuje áno, preložiť tento bod na najvyššie zasadnutie. Diktujte Janoš. zmenu rozpočtu základnej školy Materskej školy, toto môže pokračovať ďalej. Preložiť tento bod na najvyššie zasadnutie. na ďalšom A zastupiteľstve. prejde na ďalšom zasadnutí za prítomnosti pani riaditeľky. v Nálepkove navrhuje preložiť schvaľovanie zmeny rozpočtu základnej školy z materskej školy v Nálepkove na rok 2014 na najvyššom zastupiteľstve. Za prítomnosti pani Na riaditeľky. najvyššom zasadaní Dani Oze v prítomnosti riaditeľky školy. Navrhuje preložiť zmenu rozpočtu základnej školy z materskej školy v Nálepke na rok 2014 na najbližšie zasadanie OZ v prítomnosti riaditeľky školy. Dobre, môžeme? Každý počul zase uznesenie. Kto je za toto uznesenie? Ďakujem všetci. Pani Komská. Áno. Dobre, tak všetci prítomní poslanci. Dobre, uzatváram tento bod rokovania. Prejdeme na zmenu rozpočtu obce na rok 2014. Dostali ste návrh zmeny rozpočtu. K tomuto bodu otváram diskusiu, rozpravu. Kým začneme, chcel by som poslancov vyzvať. Je tam rezerva, ktorú sme dali a chcel by som, aby tá rezerva bola vyčerpaná. Ale chcem, aby poslanci dali návrhy na akou formou, alebo na aký účel treba tú rezervu vyčerpať. V Pôvodnom rozpočtu. pôvodnom rozpočte je Tá rezerva je, prosím pekne, keď prerátame tých 32 831, hej, čo máme, 80 607 aj 95 centov. Ale už teraz sme niečo schváľovali. No, plus minus toho, čo sme spálili teraz, to znamená 400 eur alebo niekoľko. To znamená, že približne tých 80 000. Chceli sme vytvorili nejaký fond. Je to na vás, ja hovorím, že nebudeme to riešiť teraz, samozrejme, že nie teraz, ale potrebujem od vás návrhy do konca mesiaca marec, aby ste dali návrhy s tým, že napíšete, čo ja, keď sa vytvorí fond, vytvorí sa fond, ja neviem, alebo sa treba urobiť v obci nejakú vec, o ktorú viete, že ľudia si to žerajú, že ľudia si to prajú. Vy ste poslanci, vy chodíte alebo prichádzate do styku s ľuďmi, tak treba tieto veci. Čo bude s Dašou, nie ohľadom toho sociálneho, tak môžeme sa tam rozobrať aj toto. Áno, presne tak. Ale takže by ste už dali skôr a potom možno také veľké sedenie zrobiť. No. Môže sa Preto strebe prenesieme a potom môžeme o tom rozprávať. Áno, prosím, nech sa to Môžu sa potom poriešiť aj tie striky na tom vleku, pokiaľ tie
diskusii. Áno, samozrejme. Za to sa pýtam, lebo toto, čo Každý taký, čo spomínal, má, nech si to dá na papier. Každý, kto čo má, treba dať na papier. Suma asi aká suma to je, akú sumu to činí a tú sumu prakticky je, že sa zahrnie. Nie, že my navrhneme za, čo je 300 000 alebo za niekoho. To znamená, že musí to byť rozumná suma do určitého nie, finančného. koľko sa povie 10 000 eur, toto, čo sme Treba poriešiť školu, veď tu len v škole už máme 28 000. Áno, 27 000 je nejaké drobné. Čo žiadajú. Áno. Aj toto však uvidíme. Hovorím, že to musíme sa stretnúť a tieto veci poriešiť. A musíme to, hovorím, zastupiteľstvo bude zrejme skôr, pretože to sa musí vyriešiť skôr, aby sme mali dostatok času na zrealizovanie tých vecí, ktoré navrhnete. Áno, do konca marca, aby sa to dalo. Písomne, áno, samozrejme, že každý písomne. Ale to treba dať do toho. Do zápisnice. Pokračujeme v diskusii, aj keď nie pani Rónska. To znamená, že kto čo má ešte do toho rozpočtu, k tomu rozpočtu, k tej zmene toho rozpočtu. V podstate, čo prišlo, to aj odíde, pretože plus minus, okrem podielových príjmy z daní. Z tých podielových daní, to je tých 42 831. Tie prakticky máme navyše. Má niekto niečo k tomu? Pokiaľ neuzatváram diskusiu, prosím návrh uznesenia. Uznesenie číslo 359 o zemi 2014. Obecné zastupiteľstvo Novočkové schvaľuje rozpočtové opatrenie číslo 1 2014. To je za toto uznesenie. Ešte raz, alebo som nevidel. Všetci, áno. Ďakujem. Prejdeme. Rozpočet sme prebrali. Prejdeme bod číslo 8 na rôzne. Áno, nech sa páči. Chcem sa informovať, aby som pán starosta, neviem, či to bolo predložené zastupiteľstvo, ale predtým ešte ste sa vyjadrili k tým komínom, jak tam bola tá hromadná žiadosť. Správa požiarníka, existuje nejaká zápis, alebo nejaká ústna informácia od práve ústne. Nemám zápis. Je to relevantné? Môžete to týkať? Že stačí vám aj pre vás to je postačujúce? Postačujúce, stačí mi. Pre vás je... Lebo požiarník je rozhodujúci pri týchto veciach. Tak ako Tam sa môžete dať nejaké písomné stanovisko tým ľuďom, ktorí tam bývajú, ktorí dali tú žiadosť, odpoveď, lebo som žiadal, aby to bolo napísané v obecných novinách, či nebolo to napísané, písomné odpoveď. Pani redaktorka. No obecných novinách nebola odpoveď, ja som žiadal, aby to bola v zápisnici, že by bola odpoveď tým občanom, keď písomné nebolo. Pán Polencer, vy ste robili tento prieskum ohľadom tých komínov. Toto ostali materiály tu na tiež, tam všetko bolo a to už tomu sa ťažko vyjadriť. To sme mali viacerých týchto, čo robili štúdia, dávali návrhy, ale už tomu sa ťažko vyjadriť. Bolo to len, bohužiaľ, už tomu. Lebo tak, kde sa dalo, tak, kde sa nedalo, toto viem, že toto sme už aj Ako ja verím, ale ja teraz apelujem na čo ktoré. Vy ste povedali, že požiadnik, jednoducho nejaký dôvod tam musí byť aj nejaká odpoveď tým občanom, lebo to bola žiadosť. Áno. Rovnatná žiadosť. Odpoveď musí. Nebolo žiadna odpoveď, ale to len tu bolo na zastupiteľstve si povedal, že požiadnik povedal. Požiadnik povedal, že on stretol požiadnika tiež tu povyšenie. Ja viem, že vy ste starosta, rozprávate si, ale ste povinni odpovedať, keď bola nejaká žiadosť, mali by ste odpovedať. Dobre. Nejakú formu, buď písomnou, alebo obecným novinách, lebo tí ľudia tam boli podpísaní, chcú vedieť odpoveď, pýtajú sa. Dobre.
sa môže opýtať hľadom šetrenia domových dôchodcov. Ten konflikt alebo nejaký incident tam bol pani Kolesárovej. Máme informácie, následne, nehovorím z dôsledkov, ale následne nejaké úmrtie nastalo. Môžete nás informovať o niečom? Jak predseda správnej rady alebo jak starosta? Vyjadrenie išlo na Ministerstvo práce, sociálnej veci a rodiny, čo sa týka toho. Dal žiadosť aj Úrad pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou, ale vzhľadom k tomu, že Úrad nad zdravotnou starostlivosťou my neposkytujeme v domove dôchodcov zdravotnú starostlivosť. My len sociálne služby poskytujeme. Čo sa týka tohto incidentu, Je to štádium šetrenia ešte, ale... áno, ešte vždycky polícia a tak ďalej šetrí a čo sa týka, lebo bolo normálne dané riaditeľom domov dôchodcov, tá pani, ktorá drela tú ďalšiu pani, tak polícia šetrí. Čo sa týka zo strany domov dôchodcov, bolo tiež prijaté stanovisko, tiež sa šetrilo, hej, ale k tomu musí zaujať, lebo bolo podané trestné oznámenie alebo niečo v tom duchu, tak nemôžeme zaujať nejaké stanovisko. Hej. Ešte niekto? Ja by som sa ešte chcel spýtať, pán starostu, sme sa aj bavili spolu, pýtal som sa ťa, máme také dosť nepríjemné stretnutia, hádame sa ohľadom tej smernice hospodárenia s finančnými prostriedkami obce. Pokiaľ je to urobené, vie tam to ako predložiť, alebo že sme sa už, lebo bavíme sa dookola a už ma to tiež nebaví sa o to. Ale Nie je to smernica, no, dobre, nie je to smernica, to sú zásady. no alebo zase preto zásady. Tu sú zásady. Zásady, ktoré boli schválené v roku, teraz presne... 10 áno. V roku 2003 sa mi zdá, boli schválené zásady ohľadom tohto. Pán bývalý starosta určite o tom záznam má, alebo respektíve tieto veci má. A takisto v roku 2009 bola schválená smernica o hospodárení s majetkom. To bolo z majetkom. To bolo majetkom. Ale čo sa týka financií, bola v roku 2003 schválená. Máme ju. Máme, samozrejme, že tie Vie nám ju predložiť. teraz momentálne. Teraz nie, ja nehovorím, že teraz momentálne. Že by už skončilo to bojovanie o tú smernicu, lebo tie zásady. Áno, je to smernica a smernice prakticky nie sú na tomto. To znamená, že... Takže keď budeš tak dobrý, najbližšie zasadnutie nám to predložiť. Ja vám to rozpošlem, ja nemám problém. Alebo rozposlať. Rozposlať, prečo by som mal? Ďakujem. A pokiaľ by ste k tomu niečo mali, tak... Ja viem, je to dennodenne na internete pre mňa. Dobre. Áno, si Ja informovať. Boli na ostatné krádeže na cintoríne, určite aj tu na obecnom úrade tie kríže, čo boli. Čiže aj tie riešenie sa nevieme z obci. Dá sa cintorín uzemykať vo večerníkom? Cintorín, pokiaľ ste si všimli, sa zaobíka v letnom období. V letnom období 20.00 a v zimnom období, teraz neviem, či 6 alebo 7 alebo 19.00. 18 alebo 19.00 sa uzamyká. Je tam normálne reťaz odrané, ale nie je problém s cintorína spod preskočiť. Viete dobre, že... 70 eur, jak to pani Alsnamerová posledne, tam bol ten problém. Dostal som ten dotaz od nej. Prakticky to musí zahlásiť, alebo by mala nahlásiť na policii, štátnej policii. Ja nie som schopný v tomto smere. Kamerový systém ste ako neskúšali? Kamerový systém máme podané, čo už vám minule povedal, máme podané projekt na kamerový systém, ktorý prakticky kamerový systém vyhlásilo Ministerstvo vnútra Slovenskej republiky. Len bohužiaľ dnes nemáme žiadnu. A použilo sa alebo nejakým iným spôsobom, alebo urugovať, alebo pýtať sa, že čo sa deje, bude, nebude, alebo hľadať iné spôsoby, ten kamerový systém. Už všade dookola sa robí a majú a stojíme. Ja by som tak, pani poslankyňa, poďte, môžem pán Áno, nech sa páči. poprosiť o slovo. Ten kamerový systém, teda ten projekt, ktorý sme poslali, ten zhruba je v rozsahu asi tak 20 až 25 tisíc, respektíve 28 tisíc eur. Čo sa týka obsiahnutia celej obce. Ale pokiaľ